som Týnca a vítam vás v dnešnom videu. Top 5 hier, ktoré ma rád hrám, takže prvé je GTA San Andreas. Je to tam najlepšie. Sú aj podobné aplikácie, napríklad Postal 2, to mám tiež, ale to je nuda. Druhá, hrávam to u kamoša, je to NHL, trojka, FIFA, štvorka, Pokémon Go. Tu mám preto hru, lebo to je najlepšia hra, ktorú Američania stvorili. Američania vymýšľali a potom Pokémon. A posledná je, čo aj hrávam, Clash Royale. To si môžete stiahnuť, je tam dobré. Stiahol som si to asi pred týždňom a som Arena 3 a bol som 4, takže čaute a dajte like.